Územné nároky, ktoré malo Maďarsko voči Československu od konca prvej svetovej vojny, nebolo schopné dosiahnuť a uspokojiť vlastnými silami a preto bolo odkázané na cudziu pomoc. Avšak do roku 1933, teda do nástupu nacistov k moci v Nemecku, nebola žiadna vonkajšia sila, ktorá by bola ochotná podporiť maďarské nároky nielen voči Československu, ale aj voči Juhoslávii a voči Rumunsku. Snaha Maďarska bola jednoduchá obnoviť tzv. Tisícročné hranice, teda ako v ich ponímaní Veľké Maďarsko. I keď v skutočnosti žiadny štát s názvom Veľké Maďarsko neexistoval, lebo existovalo len Uhorské kráľovstvo, mnohonárodnostné kráľovstvo, a snaha urobiť z tohto mnohonárodnostného štátu štát čisto maďarský automaticky narazila na odpor druhých národností, ktoré v tomto štáte žijú, a bez ohľadu na výsledky prvej svetovej vojny by skôr alebo neskôr viedla k zániku tohto štátu. Bohužiaľ, západné mocnosti, ktoré stáli pri vzniku Československej republiky a garantovali jej bezpečnosť, vyšli Hitlerovi v ústrety a na konferencii v Mníchove 29. septembra 1938 fakticky Československo obetovali nacistickej agresívnej expanzívnej politike. Ponižujúca pre Československo, pretože sa odohrala za účasti všetkých európskych mocností, okrem Sovietskeho zväzu, teda Veľkej Británie, Francúzska, Nemecka a Talianska, pričom československí vyslanci vôbec neboli pripustení na rokovanie týchto predstaviteľov západných mocností, museli čakať v predsieni a výsledok konferencie im bol len jednoducho oznámený takým ponižujúcim spôsobom ako formou diktátu v podstate. Na Mníchovskej konferencii sa neriešili nároky Maďarska voči Československu, hoci v záverečnom protokole bolo uvedené, že nároky, územné nároky Poľska a Maďarska voči Československu sa majú riešiť, ale majú sa riešiť na základe vzájomnej dohody, teda Československa, Maďarska a Československa a Poľska. A ak by nedošlo k vzájomnej dohode, tak by sa pristúpilo k arbitráži, ktorú mali uskutočniť všetky mocnosti, ktoré podpísali Mníchovskú dohodu, teda štyri veľmoci. Rokovania o maďarských územných nárokoch prebiehali v Komárne od 9. do 13. októbra 1938. Ústredná vláda v Prahe, vedomá si mimoriadne zložitej vnútropolitickej i zahranično-politickej situácie, sa rozhodla ten nepríjemný problém s maďarskými územnými nárokmi riešiť tak, že v mene Československa poverila rokovaniami s maďarskou stranou autonómnu slovenskú vládu. Treba povedať, že predseda autonómnej vlády Jozef Tiso nemal žiadne praktické skúsenosti zo zahraničnej politiky, takže to bola jeho premiéra. No a tým pádom došlo aj k tomu, že súhlasil s tým, aby sa tieto rokovania s maďarskou stranou uskutočnili v Komárne, ktoré bolo fakticky nepriateľsky naladené voči Československu, pretože tam žila veľká maďarská menšina. A takisto nešťastným bolo to, že súhlasili, aby rokovacím jazykom bola maďarčina a nie nejaký diplomatický jazyk, napríklad francúzština. Takže tieto rokovania sa vyslovene niesli v taktovke maďarskej strany, ktorá kladla ultimatívne požiadavky na zabratie čo najväčšieho územia. Ústretové kroky československej alebo slovenskej delegácie považovala za slabosť. Žiaľ, západné mocnosti sa zo stredoeurópskeho priestoru úplne stiahli a svedčí o tom aj skutočnosť, že vôbec neprejavili záujem zúčastniť sa tejto arbitráže, takže arbitráž uskutočnili len dve mocnosti z tých štyroch, ktoré podpísali Mníchovskú dohodu, a to je fašistické Taliansko a nacistické Nemecko. Po arbitráži Maďarsku pripadlo územie na južnom Slovensku a podkarpatské Rusy ohraničené líniou Senec, Galanta, Vráble, Levice, Lučenec, Rimavská Sobota, Jelšava, Rožňava, Košice, Michaľany, Veľké Kapušany, Užhorod, Mukačevo a hranice s Rumunskom. Slovensko arbitrážou prišlo o vyše štvrtinu svojho územia.
Velenie maďarskej armády sa na okupáciu južného Slovenska a podkarpatskej Rusy vopred pripravilo. Obsadzovanie sa začalo 5. novembra, keď sa maďarské jednotky na rôznych druhoch plavidiel začali prepravovať cez Dunaj južne od Šamorína a pri Medveďove južne od Veľkého Medera. Ráno 6. novembra organizátori privítania maďarskej armády v Komárne inštalovali slavobránu a v domoch vyvesili ľudia maďarské zástavy. Funkcionári mesta šli privítať maďarskú armádu na moste cez Dunaj v sprievode československých vojakov. Akt oficiálneho prevzatia mesta Maďarskom sa uskutočnil na radnici. Do Levíc vtiahlo maďarské vojsko pokojne 10. novembra popoludní. Večer sa konala veľká slávnosť pochodní davu nadšených Maďarov po celom meste. Najdôležitejšou a najbolesnejšou stratou boli pre Slovensko Košice. Košickí Maďari začali po vyhlásení slovenskej autonómie dávať otvorene najavo presvedčenie, že mesto pripadne Maďarsku. Maďarské jednotky pochodovali do Košic 10. novembra 1938. Na druhý deň prišiel do Košic regen Mikloš Horty a pri tej príležitosti sa konala aj prehliadka maďarskej armády. Maďarskú armádu i regenta vítali miestni Maďari s veľkým nadšením. Pozdravujem vás, vrelo vlasko, ktorí sa dnešného dňa vrastiate do 1000-ročnej vlastni, chlebodárnu sem, ktoré ste jen spolu s nami obrábali a je aj pranili. No, bohužiaľ, po okupácii tohto územia od 10. do 11. novembra 1938 na tom území bola maďarskými úradmi nastolená vojenská diktatúra po dobu takmer 3 mesiacov a počas tohto obdobia skutočne dochádzalo na tomto území k etnickým čistkám, kde z tohto obsadeného územia boli vyháňaní predovšetkým Česi, Slováci, ale aj Židia. Celkovo toto územie muselo opustiť vyše 100 000 ľudí a predovšetkým išlo o inteligenciu alebo o majetnejších kolonistov, poľnohospodárov, ktorým bez náhrady boli skonfiškované aj všetky majetky, či už hnutelné alebo nehnutelné. Dochádzalo tam takisto počas vyháňania k mnohým krutým veciam, kde boli títo ľudia bití, týraní, dokonca v Belciach dnešných, vtedy v osade Kebelku, boli 4 kolonisti zavraždení brutálnym spôsobom. Maďarský teror vyvrcholil počas vianočných sviatkov v Šuranoch. Veriaci si v miestnom kostole 24. decembra 1938 po skončení polnočnej omše zborovo zaspievali slovenskú hymnu Hej Slováci. Maďarskí žandári sa však dozvedeli, že sa Slováci chystajú v kostole spievať slovenskú hymnu. Obsadili okolie kostola a vychádzajúcich veriacich byli a rozhaňali pažbami púšiek. Na druhý deň po slovenských bohoslužbách bola pri rozhaňaní hádky medzi Maďarmi a Slovákmi pri výstrele do davu zastrelená iba 17-ročná Mária Kokošová. Výsledkom tejto viedenskej arbitráže bolo to, že medzi Maďarskom a medzi Slovenskom sa tie vzájomné vzťahy natoľko zhoršili aj v dôsledku toho vyháňania slovenského obyvateľstva z okupovaného územia, že ani po vzniku slovenského štátu, teda po rozpade Československa a vyhlásení samostatného slovenského štátu 14. marca 1939 sa tie vzťahy celkom nenapravili a zhoršila ich ešte potom maďarská agresia v marci 1939 na východe Slovenska. Maďarsko síce ako prvý štát už 15. marca 1939 uznalo nezávislosť novovytvoreného slovenského štátu, no hneď 23. marca Maďari prekročili maďarsko-slovenskú hranicu. Rokovania o ukončení konfliktu sa začali 27. marca a trvali do 4. apríla, kedy obidve strany podpísali protokol o novej hraničnej čiare, na základe ktorého Slovensko-Maďarsko odstúpilo 1670 km štvorcových svojho územia s približne 40 000 obyvateľov. Tento konflikt vstúpil do dejín pod názvom Malá vojna. Poručík Daxter, hlásim príchod rotného brnených vozidel z Prešova.
Chlopčíka. Čakali sme vás. Dajte spolu. Ale veď, Podkarpatské Rusy sa ešte predsa bojuje. Maďari nemôžu bojovať tam, aj na Slovensku. Viaže im to sily. A preto musíme využiť čas na zorganizovanie obrany. Priestu zlasti 3 postupujúce kolóny maďarských vojakov. Maďarské kráľovstvo uznalo z nich Slovenskej republiky pred týždňom. Dokonca sa píše, že Maďari nás sklamú a postupujú pod bielými zastavami a bývali v československých uniformách. To je proti medzinárodnému právu. Nemáme žiadnych Slovencov. A preto prikazujem slovenským vojakom a sebe držať front, aj keby došli sily, stále držať front. Lebo na tejto strane nie je miesto pre odvetu. Pretože za nami je Slovensko. Naša patka vlast. Hlavne Slováci, pamätajte, nikdy nezraďte samých seba.